Milí diváci, vítam vás pri sledovaní našej pravidelnej aktuálnej témy, počas ktorej sa dnes budeme rozprávať s primátorom mesta Andrejom Hrnčiarom, ktorého medzi nami vítam. Dobrý deň. Dobrý deň. Spoločne sa pokúsime zbilancovať uplynulý rok a trošku sa pozrieme na to, ako bude vyzerať ten nový rok, rok 2012. Pán primátor, skúsme teda v úvode povedať, ako by ste zhodnotili ten uplynulý rok. Dovolte mi ešte na úvod popriať všetkým divákom vašej televízie úspešný nový rok a všetko dobré v roku 2012, hlavne veľa zdravia, šťastia a lásky. Takže vraťme sa k vašej otázke. Rok 2011, ja už som to niekoľkokrát spomínal pri rôznych mediálnych výstupoch, bol pre mesto rok ťažký a bol v niečom určite aj zvláštny. Zvláštny bol v tom, že v roku 2011 štartovalo nové volebné obdobie. Pomenila sa časť mestského zastupiteľstva, ale vedenie mesta zostalo. Čiže nestrácali sme žiadny čas adaptáciou. Nemusel som tak ako pred 5 rokmi, teraz už 5 rokmi, zisťovať, v akom stave je mesto, v čom spočíva funkcia primátora mesta, aké má primátor povinnosti, právomoci. Jednoducho od prvého dňa po voľbách sme pokračovali v začatej práci a bolo to určite pre mesto dobre, že v tomto ťažkom roku sme nestrácali čas a od prvého dňa sme prijímali dôležité rozhodnutia pre život v našom meste. Rok 2011 bol ťažký aj v tom zmysle, že sme všetci čakali, ako sa bude vyvíjať slovenská ekonomika, alebo svetová ekonomika, pretože od svetovej ekonomiky závisí slovenská ekonomika, od slovenskej ekonomiky závisí ekonomika samospráv, miest a obcí. Naplnili sa tie negatívne prognózy, kedy sa ukázalo, že celý svet sa dostáva možno ešte do väčších problémov, ako to boli problémy pri minulej kríze. A preto sa ukázalo, že to, že sme sa v roku 2010 správali zodpovedne, alebo respektíve minulé volebné obdobie, že sme sa správali zodpovedne, tak to v roku 2011 prinieslo svoje ovocie. Rok 2010 bol špecificky tiež v tom, že to bol volebný rok. V iných mestách sa budovalo, betónovalo, asfaltovalo, boli investičné akcie. Aj napriek tomu, že bola kríza, tie mestá nemali na to finančné prostriedky, ale chcelo sa len voličom ukázať, že proste sa buduje, stavia, aby vedenie mesta malo zaručený úspech. My sme išli ťažšou cestou, tým, že sme prijímali reštrikčné opatrenia, obmedzili sme investičnú výstavbu, v niektorých oblastiach sme priškrtili financie, čo sa týka kultúry, športu, dotácií, škrtali sme na vnútornej spotrebe. Jednoducho sme šetrili tam, kde sa dalo a uvedomujem si, že to ľudia možno vnímali aj, alebo určite to vnímali aj negatívne. A aj napriek tomu, že bol volebný rok a nikto z nás, čo tu teraz sedíme, nemal znovu zabezpečené dopredu zvolenie alebo istotu, že budeme pokračovať vo svojich funkciách. A napriek tomu sme sa správali jednoducho zodpovedne, lebo nám záleží na tom, ako toto mesto hospodári a ako sa budú mať budúce generácie. Aj preto som rád, že v roku 2011, že sa nám to podarilo, že sme tie voľby vyhrali, že to vedenie mesta, ktoré bolo v minulom volebnom období, pokračuje vo svojej práci. A prišiel prvý štvrťrok roku 2011, s tým aj schvaľovanie záverečného účtu mesta Martin. A my sme zistili, že máme na účtoch 500 000 eur, že sme ušetrili za ten ťažký rok a že sme tie finančné prostriedky mohli rozdeliť na kapitálové výdavky a iné mesta zápasili s existenciou, boli na pokraji nútených správ, mali nezaplatené za volebný rok faktúry, ktoré doteraz musia splácať stavebným firmám a iným spoločnostiam, ktorým zabezpečovali investičnú výstavbu. Čiže naše zodpovedné správanie prinieslo svoje ovocie, rozdelili sa finančné prostriedky aj medzi mestské časti, čiže pokračujeme v investíciách, nielen v meste, ale hlavne v mestských častiach. O týchto investíciách v mestských častiach rozhodujú
výlučne poslanci za danú mestskú časť a verím, že takýmto správaním, zodpovedným správaním budeme pokračovať aj naďalej. Rok 2011 bol pre naše mesto aj rokom úspechov. Získali sme najprestížnejšie svetové ocenenia, aké len môže mesto získať. Ako prvý na Slovensku sme získali najprestížnejšiu svetovú cenu, ktorú nám udelila Organizácia Spojených národov za náš projekt Transparentné mesto. A následne potom sme boli ocenení aj Európskou úniou, kde sme dostali certifikát Best Practice za tento náš projekt. Je to taká vnútorná satisfakcia, vnútorné zadozučinenie, nakoľko tento projekt sa nestretol na Slovensku až s takou medializáciou, až s takým úspechom. Prečo myslíte, že je to tak? Isté dôvody viem určite. Ľudia majú živej pamäti, aká bola predvolebná kampaň v roku 2010. Bola to najšpinavšia volebná kampaň, aká len v Martine mohla byť. A bolo to hlavne preto, že sme vstúpli na otlak zaujímavým skupinám a firmám, ktoré boli napojené, doslova napojené na mestský rozpočet a vyhrávali podivuhodne zákazky a v súlade so zákonom, ale netransparentne a ryžovali na tom obrovské peniaze. Keď si zoberete, že od roku 2009, keď sme začali robiť elektronické aukcie, naše mesto ušetrilo viac ako 500 000 eur, 15 miliónov korún. Tak tieto peniaze sme teraz mohli investovať znovu do mesta, ale predtým tieto finančné prostriedky zostávali týmto finančným skupinám a spoločnostiam. Čiže prišli o obrovské zisky, o obrovské peniaze a následne preto rozpútali takú kampaň, aby ma zdiskreditovali, aby proste klamstvami ovplyvnili verejnú mienku, tak aby som nebol zvolený. A keďže sa to deje aj na tejto úrovni, tak samozrejme sa to deje aj zrejme na štátnej úrovni, že štát alebo politici možno nechcú, aby takýto projekt sa zaviedol na všetkých úrovniach štátu. Ale napriek tomu už sú také prvé lastovičky, že sa pomaličky začína s elektronickými aukciami, rovnako tak na ministerstvách a tak. Myslíte si, že práve ten náš projekt Transparentné mesto bol toho takým spúšťačom, že videli, že niečo je už zabehnuté, odskúšané a určite, išlo to ďalej? Na tomto projekte sme spolupracovali aj so súčasnou ministerkou spravodlivosti s Luciou Žitňanskou a práve ona bola tá, ktorá iniciovala to, aby sa od januára 2011 zverejňovali všetky zmluvy na webe. My sme to zverejňovali ďaleko predtým a štát sa inšpiroval v istých veciach, ale stále nie v takej miere, v akej tento projekt praktizujeme napríklad my. U nás sa nemôže stať, že je urobená elektronická aukcia typu predaj platinových sitiek na štátnych hmotných rezervách, čo jednoducho by sme sa, my keď sme videli, akým spôsobom tá elektronická aukcia bola urobená, tak by sme si o tom mysleli svoje. Jednoducho to nemá s transparentnosťou nič spoločné. Nehovorím, že my nerobíme chyby. My tiež sme mali kopec kazených elektronických aukcií, lebo sme sa učili, nemali sme sa od koho učiť, my sme sa učili sami na sebe, ale keď sa niečo stalo, tak sa tá elektronická aukcia zrušila a bola nová. Čiže ja nehovorím, že my nerobíme chyby, ale nerobíme tie chyby účelové a pokiaľ zistíme, že sa niečo udialo, čo nie je správne, tak sa to zruší a ide tá súťaž na novo. Naozaj svedčí o tom fakt, že sme ušetrili viac ako 500 000 eur a to je pre naše mesto obrovský peniaz, ktorý môže byť opäť investovaný späť do mesta. Naopak od projekt Transparentné mesto majú veľký záujem naši zahraniční susedia, menej ale aj viac vzdialení. Čo ich tak láka na tom projekte? Ja si teraz spomínam pri tejto vašej otázke na situáciu, kedy mi istí poslanci mestského zastupiteľstva chceli zakázať alebo neumožniť ísť si prevziať túto svetovú cenu. Jeden poslanec navrhoval, aby nám ju poslali poštou.
títo poslanci si neuvedomujú, čo to znamená nielen pre mesto, ale pre Slovensko. Prezentácia takéhoto projektu na zahraničných fórach, pretože samozrejme doma sa chválime tým, že to je náš projekt a že to je projekt mesta Martin, ale na každej konferencii alebo pri každom ocenení, keď sme to preberali v Tanzánii, doteraz mi ide v hlave tá veta, ako nás vyvolali na pódium. Povedali first place, winner is Slovakia. Prvé miesto, víťaz je Slovensko. Nepovedali, že mesto Martin, povedali, že Slovensko. Čiže tento projekt v obrovskej miere reprezentuje vo svete nielen naše mesto, ale predovšetkým našu krajinu. A tu nejde o cestovnú turistiku, teda o nejakú, naozaj, že ideme na nejaký výlet do zahraničia. Na tých fórach, kde sa prezentuje tento projekt, je to naozaj náročné, nielen preto, že celý ten proces prebieha v cudzom jazyku, že to je v angličtine, ale je tam potom diskusia, tí ľudia sa o to zaujímajú. My dopodrobna vždy prezentujeme PowerPointovou prezentáciou od A do Z, ako celý tento proces prebiehal. A som rád, že on záujem, boli sme to prezentovať v Jordánsku, na Ukrajine, prezentovali sme to v Tanzánii, prezentovali sme to v Holandsku. Proste je o tento projekt záujem. Ale keď zostaneme pri Európskej únii, tak je o tento projekt záujem preto, lebo korupcia je problémom nielen slovenským, ale je problémom európskym alebo celosvetovým. Napríklad teraz sme dostali, a to som bol naozaj veľmi prekvapený a strašne ma to teší, že nás oslovilo mesto Viedeň, aby sme náš projekt, ktorý sme odprezentovali v Rakúsku, prišli pomôcť zaviesť do Viedne a do iných rakúskych miest. Odchádzame do Rakúska, kde budeme rokovať aj s Rakúskou Transparency International, kde by sme mali byť aj súčasťou expertného tímu pri zavádzaní tohto projektu do rakúskych miest. Ale keď si človek povie Rakúsko a Viedeň, tak má predstavu vyspelej západnej demokracie, že tí Rakúšania sú naozaj vo veľa veciach ďaleko pred nami. Ale pri eurobarometri, pri prieskume medzi obyvateľmi Rakúska sa zistilo, že Rakúsko kleslo z istej pozície, ktorú malo v transparentnosti v rebríčku európskych krajín, až na nejaké 16. miesto, mám teraz taký dojem, čiže o niekoľko priečok kleslo. A ľudia v Rakúsku po nejakých škandáloch, ktoré tam boli medzi súkromnými spoločnosťami, ktoré boli financované alebo ktoré robili zákazky z verejných financií. Boli tam nejaké škandály. Čiže nedôvera ľudí v politikov, v samosprávu v Rakúsku sa vyšplhala na nejaké vysoké percento a bolo to až také alarmujúce, že jednoducho sa v tej spoločnosti začalo hovoriť o tom, že by bolo treba zaviesť nejaké protikorupčné opatrenia. A vtedy v Rakúskom rozhlase išla reportáž o meste Martin, o našom ocenení a o tom, ako to robíme u nás. Zavolali nám, my sme tam prišli, boli nadšení tým projektom a teraz to verím, že budú zavádzať aj za pomoci nás. Na jednej strane ma to teší, že máme takéto úspechy. Na druhej strane som trochu smutný, že nielen, že sa doma o tom nehovorí, ale čím väčší úspech máme, tak tým viac sa aktivizuje možno istá skupina ľudí, ktorá tento projekt diskredituje, znevažuje, opisuje na internetových anonymných fórach a útočí na nás. A na druhej strane je to znak toho, že sme naozaj niekomu stúpli na otlak a že musíme rátať proste s tým, že pri forme presadzovania takéhoto projektu musia byť aj ľudia, ktorí sú proti tomu a musia byť nepriatelia. A na druhej strane nás to zase motivuje ísť ďalej a pokračovať v tejto začatej ceste, lebo je určite správna nielen pre naše mesto, ale pre celú našu spoločnosť. Lebo keď vidíme a počujeme teraz o kauzách, ktoré sa dejú a tak, a ktoré sa dejú v štáte alebo v štátnych inštitúciách, tak jednoducho myslím si, že teraz prišiel ten správny čas, aby tento projekt dostal priestor aj na
vyšších úrovniach. Určite sa ešte k projektu Transparentné mesto vrátime, ale boli v meste alebo na pôde mesta určite aj iné medzníky, ktoré pohli nielen mestom ako takým, ale aj občanmi nášho mesta. Čo by sme mohli tak ešte vybrať? Čo mesto považuje za taký úspech minulého roku? Za najväčší úspech ja považujem zodpovedné správanie. My nie sme populisti a niekedy robíme aj rozhodnutia, ktoré viem, že v tej prvej chvíli nie sú vnímané pozitívne a že sú vnímané kriticky. Ja chápem každého človeka, ktorý je nahnevaný, ak proste sa príjme nejaké všeobecné záväzné nariadenie, ktorým sa zvyšujú poplatky a dane. Chápem, proste ako náhle sa to týka peňaženky človeka a veľa ľudí žije z minimálnej mzdy alebo sociálnych dávok, ale jednoducho to zodpovedné správanie je o tom, že toto mesto by napríklad mohlo prežiť toto volebné obdobie, tie 4 roky, keby sme boli rozšafní a hazardovali a uverovali sa a proste míňali nezodpovedne peniaze a zadlžovali. My sme v takej ekonomickej kondícii, sme najmenej zadlžené mesto na Slovensku a toto mesto by zvládlo 4 roky nekontrolovateľného a rozšafného sa správania. Ale zodpovednosť je o tom, že rozmýšľať nie, čo bude o 4 roky, ale čo bude o 8, o 12, o 20 rokov. A ešte teraz vidíme, že máme kauzy, že máme súdne spory, že mestu hrozia možno nejaké finančné sankcie za rozhodnutia, ktoré boli spred 15 rokov. A o tomto je tá zodpovednosť, že človek nemôže pri výkone nejakého rozhodnutia alebo výkone svojej funkcie myslieť len na tú danú chvíľu, ale možno s perspektívou o 10-20 rokov dopredu. Čiže v tomto vidím najväčší úspech nášho mesta, že aj mestské zastupiteľstvo, ktoré je, a týmto sa chcem aj poďakovať poslancom mestského zastupiteľstva, že my tu nerobíme takú tú politiku, ako sa robí v iných mestách, že je tu proste nejaká koalícia a opozícia, že sa politické strany bijú medzi sebou a nezmyselne proste škodia tomu mestu. Ľudia môžu vidieť, že aj u nás sú slovné prestrelky, že proste sú ľudia, ktorí sú poslanci, našťastie je len pár, ktorí sú proti všetkému, čo robíme. Ale to je dobre, proste musia byť takí poslanci. Nás to drží v strehu, motivuje nás to, aby sme nerobili chyby, aby sme si proste dávali pozor pri každom tom rozhodnutí. Čiže ja to vnímam pozitívne, že tam sú takí poslanci. Ale oveľa pozitívnejšie vnímam to, že keď ide o nejakú dôležitú vec, ako napríklad o zvýšenie týchto daní, ako o prijatie rozpočtu, že jednoducho sa tam nájde taká sila, že dokážu všetci poslanci zahlasovať za. Je jasné, že tie nálady v tom poslaneckom zbore aj tie hlasovania sú preto niekedy to vyzerajú tak v televízii, že to je ľahké, že je väčšina za všetko, čo mesto predkladá. Je to aj tým, že nepredkladáme kontroverzné veci, že sa nerobia žiadne zákulisné alebo proste špinavé kšefty, že jednoducho prekladáme naozaj seriózne materiály, ktoré si myslíme, že sú pre mesto prospešné. A ak sa predkladá aj nejaký ťažký materiál, tak nie ako v minulosti, že boli hádky na mestskom zastupiteľstve, že zastupiteľstva trvali 12 hodín alebo dokonca 2 dni. Tá práca medzi vedením mesta a poslancom je úplne na inej báze, na inej úrovni. My sa stretávame, komunikujeme, riešime proste aj ten najmenší problém a potom to na tom mestskom zastupiteľstve je ten problém už v podstate vyriešený a už sa len doľaďujú možno nejaké stanoviska. A v tomto považujem ja za úspech, že sme dokázali úplne navodiť úplne inú atmosféru, úplne inú kultúru rokovania a úplne inú politickú kultúru. Dovolím si tvrdiť takú, že si z nás môžu brať príklad aj politici v Bratislave.
Ja považujem za úspech aj to, že v ťažkých rokoch sa nám podarilo získať aj finančné prostriedky z mimo rozpočtových zdrojov, že sa robia peniaze z fondov, že sa robia investičné projekty za peniaze z fondov Európskej únie. Považujem za úspech v minulom roku to, že sme mali prijatý rozpočet, ktorý sme niekoľkokrát menili, ale do plusu, že jednoducho sme hospodárili tak, že sme pridali aj mestským častiam, že poslanci, ktorí žijú v mestskej časti, sami vedia, čo je najväčší problém v tej ktorej mestskej časti a oni priamo schvaľujú investičné akcie, ktoré sa robia v tých mestských častiach. Čiže toto všetko považujem za úspech. Samozrejme, keď človek robí aj chyby, robíme ich aj my. Som rád, že to však nie sú chyby takého charakteru, za ktoré by hrozilo mestu nejaký súdny spor. Ja som rád, že za pôsobenie tohto vedenia mesta za 5 rokov nemáme ani jeden súdny spor, za ktoré by sme boli my zodpovední alebo ohrozovali budúce generácie tohto mesta. Musíme určite pokračovať v tomto trende. Musíme zlepšiť informovanosť obyvateľstva. Sice dávame priestor ľuďom, aby ovplyvňovali naše rozhodnutia, aby nás kontrolovali, ale ľudia nevyužívajú prostriedky, ktoré im my núkame. Čiže musíme vymyslieť iné spôsoby, možno modernejšie, zaujímavejšie, viac ísť s tými informáciami do jednotlivých mestských častí, do jednotlivých domácností. Čiže ľudia častokrát nevyužívajú túto možnosť, ale asi je to naša chyba, že nepoužívame také prostriedky, aby sa tie informácie k ľuďom dostali. Čiže sú pred nami ďalšie výzvy. Chceme rozširovať projekt Transparentné mesto. Chceme, aby ľudia mali možnosť ešte viac ovplyvňovať naše rozhodnutia. Chceme zaviesť. Budeme robiť novú webovú stránku, ktorá bude mať úplne iné užívateľské rozhranie. Budeme zavádzať mestskú kartu, na ktorú by sa malo dať nielen cestovať v mestskej hromadnej doprave a platiť parkovanie, ale aj na túto mestskú kartu by mali byť zľavy u podnikateľov, ktoré sa pripoja do tohto projektu. Chceme pokračovať v rozširovaní ďalších služieb v sociálnej starostlivosti. Chceme pokračovať v rozširovaní projektu Transparentné mesto v tom, že chceme zaviesť elektronické referendum, aby ľudia sami mohli ovplyvniť a rozhodnúť nejaké dôležité otázky. Čiže máme pred sebou veľa víziev, ktoré si myslím, že v spolupráci s mestským zastupiteľstvom aj naplníme. Keby sme sa ešte vrátili do toho roku späť, keby sa dal vrátiť čas, spravili by ste niečo inak? Možno očakávate, že sa teraz zamyslím a možno aj preto, že sa to patrí, poviem niečo, čo by som spravil inak. Ale ja z fleku, ako sa to tak ľudovo povie, poviem, že nie. Každé rozhodnutie by som urobil tak, ako som ho urobil. Nie všetky rozhodnutia boli správne, ale človek sa učí aj na nesprávnych rozhodnutiach. Čiže aj nesprávne rozhodnutie, ktoré človek urobí, a nemá to nejaký fatálny následok, že mesto príde o nejaké peniaze alebo že proste hrozí nejaký súdny spor. Keď proste urobí človek chybu, ktorá sa následne zistí, príjmu sa opatrenia, aby sa neopakovala, tak sa na tej chybe naučí. Čiže neurobil by som žiadne iné rozhodnutie. Učíme sa aj z chyb a pokiaľ tie chyby urobíme, tak potom pripravujeme také nápravné mechanizmy, aby sa neopakovali. Ale som rád, že sme neurobili žiadnu zásadnú chybu. Myslíte si, pán primátor, že rok, ktorého dni nám pomaličky začali plynúť, bude ťažší ako ten predchádzajúci? Minimálne z pohľadu tej ekonomickej stránky? Moje zbožné prianie je, aby to tak nebolo. My sme pripravení prežiť tento rok bez zásadnejších problémov s rozpočtom, aký máme nastavený, s tými príjmami, ktoré máme plánované, aj s tými výdajami. My sme zodpovední, sme pripravení, ale fungovanie samosprávy, fungovanie každého mesta a obce je závislé aj od fungovania štátu. Náš štát
je závislý od tým, že sme malá ekonomika a sme priamo napojení najviac na ekonomiku Nemecka. Preto bude závisieť aj od vývoja na svetových trhoch, od vývoja v Európe, od vývoja svetovej ekonomiky. Preto sme sa my jednoznačne postavili za proeurópske riešenie problémov. Pretože je veľmi populistické tvrdiť, ako nejaké veci, ako tvrdia niektoré politické strany, nechcem to konkretizovať, aby sme neboli označení, že sa snažíme nejako ovplyvňovať verejnú mienku pred parlamentnými voľbami. Ale jednoducho my si musíme uvedomiť, že pri každom jednom ekonomickom probléme v Európe, ak Európska únia bude mať negatívne výsledky v ekonomike, tak sa to priamo dotkne nás. Čiže akékoľvek zakolísanie eura, akékoľvek zakolísanie ekonomiky sa či už v pozitívnom alebo v negatívnom smere prenesie aj na slovenskú ekonomiku. Čiže pokiaľ sa nestane, aby som ukončil a odpovedal vám konkrétne na vašu otázku, pokiaľ sa nestane niečo zásadné vo svete, čo my nemôžeme ovplyvniť, tak bude tento rok, ako to už obvykle hovoríme, ťažký, ale mali by sme ho prežiť bez zásadnejších problémov. Milí diváci, čas strávený s pánom primátorom sa pomaličky blíži ku koncu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, pánovi primátorovi za to, že prijal naše pozvanie a verím, že sa opäť niekedy takto a čoskoro stretneme. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia.